Je tu ďalší diel série Programujeme s Jettym, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti začiatočník v kapitole Datové typy, level číslo 4. V dnešnej lekcii sa budeme venovať tomu, ako zistiť, či hodnota premennej je typu pole. Skúsime to klasicky. Pomocou operátora type of vytvoríme si funkciu je pole. Táto funkcia bude mať parameter x a vráti nám to, či typ toho operanda, typ premennej sa rovná reťazcu pole, pretože ten operátor type of nám vracia reťazec. Zavoláme tú funkciu, je pole, zavoláme ju s nejakým polom, bude to pole s jedným prvkom, to úplne stačí, a bude tam labyrint, meno knihy. Je to pole, tak očakávame výsledok, pravda. A máme tu false. Dôvod, keď zruším to porovnávanie a znova to spustím, tak vidím, že typ pola je vlastne objekt. Ak ste sledovali sériu Vakata slovensky, tak vás tento výsledok neprekvapí. Tam sme si ukázali, že pole je vlastne špeciálny typ objektu. Napríklad sa líši tým, že pole má vlastnosti čísla. Pričom pri objekte to vždy musia byť reťazce. No ako to teda určíme? Musíme použiť globálny objekt pole. Podobne ako existuje globálny objekt objekt s veľkým O, tak existuje aj globálny objekt pole a tento globálny objekt má vlastnosť je pole. Je to metóda, môžeme tam vložiť to x ako argument. No a ten výsledok môžeme potom vrátiť. Toto nám vráti tá metóda pravdu alebo nepravdu. Teraz očakávame, že to bude pravda. Áno. Keby sme urobili z toho nejaký objekt, že by sme tam dali ešte aj autora, čo by mal byť Dashner, tak to máme objekt a vidíme, že je to false, objekt nie je pole. No ešte sme si mohli ukázať pri tom operátore type of, že čo nám potom vracia pri objekte, keď pri poli nám vracia objekt. Type of x. Máme tu teraz ten objekt, tak sa pozrieme, čo dostaneme. Objekt. Takže naozaj ten operátor type of nám nedokáže rozlíšiť medzi objektom a polom. A to musíme použiť globálny objekt pole a metódu isArray je pole. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.